Dnes je to o celom Slovensku. Spolu s nami sa v tomto čase stretávajú ľudia vo viac ako 40 mestách po celom Slovensku. Hrozné udalosti nás spojili. Chceme sa postaviť za slušnú a demokratickú krajinu. Kto, ak nie my, kedy, ak nie teraz? Žiadame dôkladné a nezávislé vyšetrenie vraždy Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej za aktívnej spoluúčasti medzinárodných vyšetrovateľov. Žiadame novú, dôveryhodnú vládu, ktorej súčasťou nebudú ľudia, u ktorých existujú podozrenia z korupcie alebo prepojenia na organizovaný zločin. Tí mocní budú teraz očierňovať tých ľudí, ktorí to tu teraz organizujú. Budú sa snažiť nás oslabiť, rozložiť, unaviť. Musíme vydržať, nesmieme to vzdať. A teraz by som vás chcel poprosiť, aby sme to spolu zakričali, tak, aby to počuli aj na úrade vlády, aby to počuli aj v parlamente. Že to spolu dokážeme! Spolu to dokážeme! Sú 2 týždne od vraždy Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej. Nepoznáme páchateľov, nepoznáme motív. Zmyslom štátu je spravodlivosť. Lenže Slovensko dnes nie je spravodlivý štát. Je fantastické, že sa začínajú ozývať ľudia, ktorým nespravodlivosť prekáža. Nech udvier žobrať nevidím viac česť. A nikto šou na recepcie chodiť. A čistotu, čo musí bahnom prejsť, a metále, čo pripnú hlupákom, a pannu, ktorú znásilňuje prasa, a bezprávie, čo šliape na zákon, a moc, čo nad bezbranným vypína sa, a umelca, čo slúži u despotu, a tupca, čo vždy múdrych poučí, a prostú pravdu bitú za prostotu, a zlo, čo dobro drží v područí. Ústatý všetkým rád to opustím. Len teba nerád zanechám tu s tým. Ďakujem vám. Nedá sa slovami opísať, aké chvíle teraz doma prežívame. Mám pocit, že guľku priamo do srdca dostala celá naša rodina a že všetci sme tak trochu zomreli. V mene celej našej aj Martinkinej rodiny vám ešte raz ďakujem. Jedna guľka do srdca, jedna guľka do hlavy a vraj rozsypané náboje naokolo. To bolo posolstvo, oznam pre nás obyčajných ľudí, pre vyšetrovateľov a policajtov, že do nás sa nestarajte, s nami si nezačínajte. My rozhodujeme o vašich životoch a o vašej smrti. Je v tom čosi hrozivé biblické, že smrť v nás obnovuje túžbu po pravde, spravodlivosti. Janko a Martinka, vy ste sa stali hrdinami Slovenska. Ukázali, že všetko závisí od našej spoločnej odvahy. A že keď sa deje neprávosť, tak sa musíme spojiť a ozvať sa. Slovensko má na to, aby bolo slušnou a poctivou krajinou. Na Tatru sa blízka Romy divo bijú. Na Tatrou sa blízka Romy divo bijú.
Hromu vzbudzujú.